Jednoducho tá ľudskosť, element ľudskosti tam troška chýbal. Už sme na letisku. Tu sme. Sa rozpršalo z parkoviska, sme tu len 7 minút, tak Adelka je chránená, my bez dažníkov, ale navliekli sme tu, čo to je? Ochranu z kočíka na vajíčko, foliu. No a teraz celkom veľa ľudí na parkovisku, na letisku. Neviem. Áno, chceš si pozerať už. No tak takto sme nakoniec dopadli. Takto sme dopadli. Bez autosedačky, bez kočíka, lebo toto špeciálne letisko Landvetter v Göteborgu nemá možnosť, že začekinujeme si to na gejte. Takže tak, potom ešte možno dať jedine nosič. Adelinka, ukáž sa, aká si spokojná. Tvoje prvé letisko. Adičo, dobre? Letisko. No, prešli sme cez kontrolu, sken a Adelka je takto na ručkách zatiaľ. A páčia sa jej neskutočne tieto svetla, takže pozera svetla. Zatiaľ poklopať, je kľudná. No a už tu máme za odmenu, sme to zvládli krásne. Sme šikovní, že Jakubko, sme šikovní. A kapučinko. No dobre, buba. Nesa Adelinka. Vás zdravíme, my už sedíme na káve v Espresso House, máme ešte hodinku. Sme to krásne stihli, až teraz sa vám napríklad ozývam na kameru, pretože dovtedy to bolo len mobilom, nedalo sa veľmi vyťahovať kamera a tak ďalej, mobil bol rýchlejší, ale zvládli sme to. Zarazilo nás fakt to, že sme si nemohli zobrať kočík ani nič až ku bráne, ani teda autosedačku. Líši sa to od letiska k letisku, nám povedali, hoci Ryanair má na stránke napísané, že jednoducho môžeme brať ku gateu, tak na letisku vám povedia, že nie. Takže to nás trošku zamrzelo. No a Jakubko si to odnosil. Nedali sme zatiaľ ani do nosiča. Takže no, ale bola kľudná na ručkách len to, že... Dobre, že ešte má 5 kg, lebo keď bola ťažšia, tak už by to bolo tiež ťažšie. No, takže super, čakáme a už uvidíme, aký potom bude nástup do lietadla. Máme hodinku, takže ideme jej dať ešte asi papať a dáme ju tu možno spinkať. Dobre, že sme našli takúto vlastne lavicu, že si tu môže aj ľahnuť. Tu je naša herečka s bačkurkami krásnymi. No, to ty budeš spinkať o chvíľu, čo? Už vyzeráš na spánok. Na spánie, no len to, že to svetlo, keď tu svieti. Máme koľko? Ešte máme takých 25 minút, takže bolo by fajn, ak by Adelka si trošku pospinkala, tak ideme to skúsiť, takto si idem prechádzať trocha. A na zlepšenie Zuzkinej nálady letíme Boeing 737 MAX. Nie. Áno, je za tebou to lietadlo. Ide za mnou. Tam príde o chvíľu. Nie. Áno. Nie. Neľúbim 737 MAX. Ach jo, no nič, to s tým ja nevravieť nemám. Tam už ide, podri. Už nikdy neletím Ryanairom. To je predsa za tie. Len Vizérom a Airbusom. Idem ti natočiť. S takou včielkou majú letíme. Dá sa. Áno, točí, takže je to náš. Je to náš? Si robíš srandu, že my letíme 737 MAX. Nechcem. Nechcem udelať tvoj prvý let pre pláču. Dobre, čau. Čau. Takže Adelka sa mi podarila uspať v nosiči. A takto tu sme ju presnuli a stále spinka, čiže to je super, lebo pri vlete tak je úplne prázdno lietadlo, to si myslím tiež nám hrá do karát. Nemuseli sme si jedna, kde sme sedeli s tým pánom, ale takto sme sa aspoň rozdielili a všetky sú tu prázdne rady okolo nás. Super, hodinka a pol let bude, uvidíme, kedy sa pán Buľka zobudí a čo bude vlastne potom. Ale teraz zatiaľ má túto pozíciu, vidíte, krásnu a má aj svoj pás. Takže je zlatočka. Takto sa nám tu zobudil. Krátky nepík po 30 minútach. Takže ešte ďalšia hodinka, takže uvidíme, čo budeme robiť túto hodinku, čo bude žadý. Čo budeme robkať? Hrať sa? Troška? Čítať si budeme? Áno. Adelka, kde ty si v lietadle? Ty máš 10 týždňov a už letíš. No?
páči. Máme tummy time. Ahoj zo Slovenska. Ziady, kde som? Kde som, Adelka? Kde som na Slovensku som? A padám, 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 padám. Padám! A o chvíľu sa idem fotiť. Uhú! Musím byť parádna. Že? Musím byť parádna. Čužme vlásky, spravíme styling, make-up, nechty. Nie, nie. Len krásne šatičky. Dáme šatičky. Adelka, budeš v šatičkách dneska? Krásnych prvýkrát? Áno, ako princezna budeš dnes, že? Mhm. Tešíš sa. A ovca. Áno. Zdraví vás ovečka Zuzanka. Psi 2005. Ja vás krásne zdravím zo Slovenska. Už sme tu teraz tretí deň. Dnes sa ideme aj fotiť. Máme rodinné fotenie. A za tie prvé dva dni som nestihla nič natáčať, pretože to boli samé návštevy, takže Adelku musel každý vidieť samozrejme. No a dnes máme rodinné fotenie, moji rodičia Jakubovi a my, traja. Takže snažím sa tu niečo zo seba spraviť iné. Zatiaľ som ovečka, ale dúfam, že to nejako rozbijem a že to bude vyzerať dobre. Takže držíme si prsty a ešte make-up ma čaká. Počasie máme krásne, máme 20 stupňov, slniečko, tak verím tomu, že tie fotky vyjdú fakt super. No. Troška lepšie, ešte to spadne, ešte mám nejaké 4 hodiny do fotenia, tak verím tomu, že to troška spadne. Guťa, no kde ty si, Adelka? Kde ty si, mojinko? Na oslave si? Na oslave? Áno, krásne. Kde ty si? Kde ty si? Ach, to je pocit. Konečne. Nedeľa. Pondelok som naposledy cvičila, čiže znova som mimo svojho režimu a teraz znova chcem ísť do režimu cvičenia, pretože tieto dni boli čisto návštevné hodiny. Bolo to vlastne od stredy, čo sme tu každý boží deň. Milión ľudí nových k Adelke. Asi to viete predstaviť, keď je nový člen rodiny. Ako to je ešte my, keď sme v zahraničí a prídeme na Slovensko. Prišli sme práve zo zlatníctva a kúpili sme takéto nádherné náušničky Adelinke našej. A zajtra už sme objednali na prepichovanie úška, to bude pláču, no ale na slnku sa tak krásne ligocú, ani to nechce zaostriť. Krásne, teším sa, ak bude jak princezna. No, naša herečka sa stále takto otáča už. Čo, Adelka, čo na to povieš? Slečna, nebezpečná? Si, Dine, jaký to si? Kyutosaurus. Kyutosaurus dneska je. Kyutosaurus. Áno, Kyutosaurus ty si? Áno. No, neznám. Perší už humeno. 20-ky sú preč. Už dnes je len koľko? 13 stupňov a my nemáme žiadne teplé veci. No. A zajtra kde ty cestuješ? Kde cestuješ zajtra? Do Prahy až cestuješ. Do Prahy. Musíme umyť vlasky. A otáčka?
Či neotočka? Hlavu musíš otáť, keď sa chceš otočiť, Majko. No, a teraz si ťa zaujme kamera. Kamera. Kde ide? Do druhej strany. Ocko má kameru. Oh, jak sleduje ju. To tu je. Tam je to červené svetielko, tak ju sleduje. Hej. Čo? Nás Ocko teraz natočí spolu. No, a ideme k zubárovi. A Adelka bude spinkať v autíčku. A potom ideme prepichovať toto maličké ušinka. Celú noc sa nám na ušničky močili v alkohole. Tak nám povedali na dezinfekciu. Predtým, než budeme prepichovať tie malé uška dneska po 12. To bude kríku, čo? Pane Bože! No, ale budem fešanda krásno. Sa budú trblietať uška nádherne. No, mať hodovým. Takýto dnes upršaný deň máme. Slniečko je preč na celý ďalší týždeň. Fňuk. Či sa vám neukázala ani Adelkine outfity, ktoré mala na našom rodinnom fotení. Je to všetko FNF z Teska, pretože zo Švédska som priniesla všetko, jej už bolo malé šatičky, čo som jej nakúpila dvoje. Takže kúpili sme takúto súpravku. Toto som vybrala na fotenie, viac sa mi to hodilo farebne. Ale bohužiaľ, tým, že to bol takto úzky ten strih a taká pevná manchesterovina, že to nebolo voľné, vejúce, tak sa jej to stále vyťahovalo na zadoček, čiže to bola trošičku chyba z mojej strany. Ale boli k tomu pančušky, sa mi to páčilo, to je vlastne maslové. Krásne mali veci v FNF, v Tesku. A toto bola druhá súpravka a tieto šatky boli oveľa viac vyhovujúce, pretože boli takto voľné, čiže to mala potom na druhý deň na oslavu, čo sme oslavovali narodeniny môjho ocka. Toto napríklad bola zimná kolekcia a som za 5 eur vypredaj aj s nohavičkami pletenými, neviem teraz, kde ich mám, celý set, čiže zimné veci sa tam teraz oplatia nakúpiť, vo vypredaji fakt super ceny. Veľmi som prekvapená aj kvalitou. Kúpili sme takéto aj 3 badíčka a k tomu 3 vršky. Tiež za úplne super cenu. Neviem, či máte teda skúsenosť FNF. My teraz prvýkrát, ale veľmi si pochvaľujem. Ahoj, ja sa odzývam, až dnes je 22. apríla pondelok a my sme predvčerom o polnoci sme prišli z Prahy, teda v sobotu až po polnoci. Včera už samozrejme boli návštevy, dnes pokračujú návštevy. Prišli sme 9. apríla ako na Slovensko a doteraz, každý boží deň, my sme niekde, vlastne ani jeden deň nebolo, že by som si doma oddychla. Takže fakt je to veľmi tu intenzívne, asi to je ten mínus toho, keď žiješ v zahraničí a prídeš domov do svojej krajiny, tak vlastne potrebuješ stihnúť všetko a navštíviť všetkých a každý ťa chce vidieť a podobne. Takže v tomto je to troška náročnejšie. V Prahe som nenatáčala absolútne nič, zvládli sme to, boli to fakt veľmi intenzívne 3 dni, pretože ja teraz prechádzam školením, ktoré trvá 3 mesiace, je to kombinácia prezenčne v Prahe a online, takže teraz trojdňovka bola prezenčne v Prahe, nechcem ešte o tom úplne rozprávať, budem o tom rozprávať troška možno neskôr v ďalších vlogoch, ale to školenie bolo vlastne od 9. do 5. každý deň v Prahe, s tým, že Jakub tam bol so mnou a kočikoval a ja som odbehovala kojiť, jednoducho kojila som úplne na všetkých miestach možných, kde sa len dá, len nie v kľude doma. Takže bolo to fakt intenzívne, ale Adelka to zvládla. Takže ja som na ňu fakt hrdá, pyšná, je veľmi zlatá aj s tým, že vlastne my ju berieme kade tade. Nie je to úplne klasická materská, by som povedala. No a ja musím povedať, že absolútne neviem, či sa vôbec dostanem do Švédska. Máme letenky 26. teda o 5 dní, ale máme veľký problém s pasom Adelkyným, takže ešte to idem teraz vybavovať, vybavuje sa to už celé 2 týždne a určite ešte dnes po dnešnom telefonáte vám o tom poviem viac. Ale je to dosť zaujímavé. Neozvala som sa, ozývam sa až teraz, je 27. apríl a ja sa ozývam zo Slovenska teda. A včera sme mali odletieť, ja Jakub Adelka do Švédska naspäť, čiže letenky nám prepadli, mne a Adelke, ale Jakub samozrejme sa musel vrátiť kvôli práci. No a kde vlastne začať, pretože veľmi vás to zaujímalo na Instagrame. Fúha, no tak
Išli sme, to bolo aj vo vlogoch, keď sme išli 22. februára, keď mala Adelka 4 týždne na ambasádu do Štokholmu, kde sme vybavovali dočasný pas, aby sme mohli odletieť na Slovensko, ale zo Slovenska už sme sa museli vrátiť na normálny pas do Švédska, je to len jednosmerný pas. Čiže vlastne plán bol tu, zatiaľ čo sme 3 týždne na Slovensku v apríli, jej spraviť pas a vrátiť sa naspäť. Na ambasáde Štokholmu nás ubezpečili, že vlastne to sa úplne v pohode stihne, pretože to trvá tak max mesiac a pol, kedy to vlastne to vybavuje osobná matrika v Bratislave, teda na ministerstve vnútra, a že jednoducho určite sa to stihne, nás ubezpečovali. Tak sme si tak aj kúpili letenky na ten apríl. Ako náhle sme tu dorazili 10. apríla, tak sme to začali teda riešiť, aby sme vybavili pas, ale vlastne matrika tu Humenom ešte o Adelke nemala žiadne úplne informácie, vlastne vôbec ju neregistrovali ako občana Slovenskej republiky teda. A tak sme to začali zisťovať, ja som volala asi 2-3 dní na ambasádu v Štokholme, nevedela som sa nikdy dovolať samozrejme, potom sa nakoniec dovolala a povedali mi, boli veľmi ochotní v Štokholme a volali do Bratislavy na osobitnú matriku, aby sa pýtali ohľadom nášho prípadu, že ako to postupuje a tak ďalej, pretože oni materiály odoslali. No, a potom mi naspäť volala pani z ambasády zo Štokholmu a povedala mi, že vlastne tá pani z osobitnej matriky v Bratislave na ňu bola extrémne nepríjemná, že vlastne jej povedala, čo sa to dovoľuje, že vlastne jej vyvolávať, že ona má veľmi veľa práce a veľmi veľa žiadostí denne, 100 až 200 žiadostí denne ona dostáva a ona sa nepozrie na náš prípad konkrétny, že čo nám treba. Takže vlastne aj tá pani zo Štokholmu bola taká z toho v šoku, že ako na ňu reagovala. Takže tým to padlo. No a my sme na tú pani našli teda e-mail, takže my sme jej napísali úplne takú dlhú prózu. Uprosíkavali sme sa tam, že jednoducho to je bábetko a že máme nastavené aj očkovania a že jednoducho musíme odletieť a teda, že či môže sa pozrieť na ten náš prípad alebo kde sa to nachádza. Ona odpísala úplne stroho, že k nej to došlo až 26.3., pretože ona sa neposielala na ministerstvo zahraničných vecí a to ministerstvo zahraničných vecí to musí poslať na ministerstvo vnútra. Čiže to všetko trvalo 5 týždňov, hej. Od veci. Dobre. Dajme tomu. Takže mala, dostala to akože až teda 26.3. až že ona na to má zo zákona 3 mesiace a že vlastne ona dostáva denne 80 až 100 žiadostí. Už to nebolo 100 až 100. Pozor, pozor. Takže len 80 až 100. Dobre. Tak znova sme napísali, že jednoducho my rozumieme tomu, že je to zo zákona 3 mesiace, ale či teda môže spraviť takú výnimku, nie predsa každá žiadosť je ohľadom bábetka. Takže či je to zápis o narodení dieťaťa, či jednoducho ju len nemôže zapísať, aby sme túto mohli vidieť potom už na polícii, teda v Humenom, aby to videli, že existuje a aby sme mohli zrobiť ten pas. No už neodpísala samozrejme, takže začali sme to riešiť cez iné zdroje, už sa do toho veľa ľudí veľmi zainteresovalo a vlastne dostali sme kontakt na jej nadriadenú, ktorej vlastne som tu dávala, že jej budem volať, že jej budem písať, mailovala som jej, písala som jej, nikto, nič, žiadna odpoveď, až na kde sme zistili, že ona ani len nepracuje už, že odišla z ministerstva vnútra, takže dobre, tak som bola úplne zbytočne asi 3 dní v takom švungu, že som ju kontaktovala a potom sa do toho začali ešte nejako zapájať úplne už iné zdroje, iní ľudia, známi, známych a tak ďalej. Už vraj o nás, teda na ministerstve vnútra sa už o našom prípade Hoferica rozprávalo na chodbách, takže už o nás každý úplne vedel, ale tá jedna jediná pani, ktorá vlastne to mala spraviť, stále nebola ochotná, aby vlastne nejako nás uprednostnila, alebo aby nám teda pomohla. Jednoducho tá ľudskosť, element ľudskosti tam troška chýbal. Nakoniec sa do toho zainteresovali už takí ľudia, že ktorých tu ani nemôžem a nebudem teda menovať. Už známe osobnosti. No a vo finále nám odpísala tá pani úplne stroho v piatok, kedy už bol náš let teda, alebo teda štvrtok, deň pred letom, kedy ja už som vlastne tie posledné 5 dní bola úplne špatná, lebo som vedela, že jednoducho to už sa nestihne a ja tam teda nepôjdem a ona keď na to má zo zákona 3 mesiace, tak to môže byť až 26. júna. A už som si myslela, že nám spraví ešte úplne napriek, že ja tu budem 3 mesiace, bez Jakuba budeme spolu, s tým, že Adelka nebude so svojím ockom vlastne, nebude vidieť Jakub ako vyrastá a ja som vlastne mala tieto myšlienky v hlave, že nám úplne rozbila
rodinu jedna neochotná pani. Takto. No až nakoniec táto pani neochotná, teda ochotná, dajme tomu, odpísala, že ju teda zaregistruje samozrejme až tento pondelok, čo bude, čiže nemohla to samozrejme spraviť. Čisto jedna registrácia blba do počítača, teda pred tým našim odletom, lebo vedela, kedy letíme, my sme jej to dávali, že už máme kúpené letenky, všetko nám vlastne prepadli, nemohla. Musela samozrejme napriek až po tom našom lete. Takže teraz v pondelok to tam aj bude a môžeme ísť robiť pas. Ale o 2 týždňa idem do Prahy, čiže znova to je také, že ani nie do Švédska, ani nie do Prahy, ani nie tu ostať. Takže vo finále tu ostávam ďalšie 2 týždne, dovtedy sa spraví ten pas a pôjdem stadia s Adelkou do Prahy a z Prahy potom do Švédska. Čiže teraz budeme vlastne 2 týždne bez seba, ale lepšie ako 3 mesiace, čiže vďaka Bohu. Ale aj tak mi je tie 2 týždne neskutočne jednoducho veľa a je mi to fakt ľúto, že teda takto musíme byť teraz rozdelení. No ale vážne sme to nečakali, vážne nie. Každopádne tento vlog ukončujem, ja verím tomu, že fakt odletíme, že to bude tak, ako povedala, že v pondelok ju nahrá do systému a že môžeme ísť robiť ten pás. Som rada, že som teda niečo málo natočila aj zo Slovenska v tomto vlogu. No a dúfam, že ste si vlog užili. Ak sa vám vlog páčil, určite mi dajte like, odber. No a vidíme sa v ďalšom vlogu. My ideme teraz kočíkovať s mamkou. Majte sa krásne, pa pa!